Dobrý deň. Vážená pani ochrankyňa, samozrejme na prvom mieste, vážený pán predseda. Vidím, že už zdravší. Inštitúcia ochrancu práv je u nás v istom zmysle popoluškou. Ja chcem položiť niekoľko otázok, ktoré nesmerujú ani tak na pani Dubovcovú, ale ako smerujú na vládu. Prečo aj po rokoch, čo je zriadený tento úrad, stále platí, že túto inštitúciu stále máme za jeden z pilierov ústavného poriadku, lebo je zakotvená v samotnej ústave Slovenskej republiky, ale vláda ako jedinú rozpočtuje bez vlastnej kapitoly a dokonca rozpočtuje iba zhruba polovicu finančných prostriedkov, ktoré by potrebovala na personálne náklady, nevraviac na náklady na expertízy, ako tu prednesla pani Dubovcová. To je stav, ktorý znamená, že naozaj prejavujeme, že táto inštitúcia je stále u nás ešte svojím spôsobom nevítaná. Ak je peňazí na interný personálny stav málo, na externé posudky, nepochybujem, chýbajú ešte viac. Prečo vláda teda robí z úradu ochrancu práv odumierajúci výhonok slovenského demokratického systému? Prečo vláda financuje namiesto úradu, ktorý je zriadený z ústavy, vznik rôznych komisariátov a ombudsmenov, ktoré z ústavy zriadené nie sú? Je celkom očividné, že sa nám rozplýva aj ten pojem ombudsmena alebo verejného ochrancu práv. Ja len pre zaujímavosť spomeniem, že máme ombudsmena pre zákazníkov, máme komisárku pre deti, ombudsmena pre pacientov, máme zvieracieho ombudsmena bankového, ombudsmena pre seniorov, telekomunikačného ombudsmena, poštového ombudsmena pre školstvo. Mohol by som pokračovať. Tento ctihodný úrad názvom aj tradíciou zo Škandinávie, kde vznikol pred 197 rokmi, vždy požíval úroveň kráľovskú, lebo on tam vznikol vtedy za švédskeho kráľa Karla XII., ktorý mal, a vidno, že aj v Škandinávii sa to stávalo už vtedy, nie veľmi hodných úradníkov, vraj aj skorumpovaných tu i tam, a tak zriadil úrad, ktorý bol takou predlženou rukou a král nebol na mieste a král nemal čas, mal iné povinnosti. Ombudsman strážil záujmy ľudu, stal sa verejným ochrancom. Odtedy sa rôzne typy ľudových advokátov, alebo ombudsmanov, alebo verejných ochrancov práv zriadujú v rôznych krajinách Európy, u nás teda až v roku 2002. Nič menej sú zhruba dvoch druhov. Jeden druh je taký slabší ombudsman, ktorý si zriaďuje vláda. Vláda ho potom aj poveruje rôznymi čiastkovými úlohami, niekedy aj teritoriálne obmedzenými, že je to ombudsman pre niektorú časť štátu, obvykle v Španielsku alebo v Spojených štátoch. A potom existuje silný ombudsman, ktorý nie je zriadený vládou, ale je zriadený parlamentom. Samozrejme, na Slovensku máme tento úrad zriadený nielen z titulu ústavy, ale je teda volený v parlamente. A je to ten tzv. Silný úrad. Máme veľmi silný, aspoň teoreticky, silný úrad verejného ochrancu práv. Dám bokom teraz kompetencie, ktoré by mohli byť silnejšie, ale v celku by mal byť rešpekt aj postavenie tohoto úradu. By malo patriť tým silným ombudsmanským úradom. A to, čo sme tu svedkami, že pani Dubovcová, ktorá je nevítaná v tomto úrade, vieme to všetci a prejavili to aj koaliční poslanci, ktorí sem znovu vrátili politickú hádku z minulého či predminulého volebného obdobia. Pani Dubovcová je neželaná, kvôli tomu sa vláda snaží, aby chátral celý úrad, aby išiel skôr k zániku, než k rozvoju.
A nedbal by, zrejme, veď každej vláde môže, sú také vlády, ktorým vadieva všetko okrem nich samotných, každý prejav nezávislosti. A možno by táto vláda radšej mala buď proste otrocky poslušný stranický orgán, alebo doslova len vládneho ombudsmana, ktorý bude viseť na peniazoch a rozpočte, ktorý je nadiktuje vláda. V tomto prípade ale, dámy a páni, predsa len ten štátny rozpočet robíte vy, ktorí tu sedíte. Vy ste volili verejného ochrancu, v tomto prípade ochrankyňu práv. Preto by som chcel apelovať na to, aby sme strážili to, čomu nás zavezuje ústava. Ústava nás neposlala, aby sme strážili ombudsmana zriadeného vládou, ktorý má byť poslušný vláde a ktorý má sa vzdať toho postavenia, ktoré podľa ústavy má. Skutočne to zriadovanie takýchto úradov, verejných advokátov, verejných ochrancov práv, je dôkazom, že okrem mechanizmu demokratického sa v tej ktorej krajine ctia aj nové pohľady na potreby občianskej spoločnosti. Že sa pripustí aj to, že vládna moc, ktorá disponuje aj koaličnou väčšinou, od určitých orgánov dáva ruky preč a neháva ich, aby si plnili svoju ústavnú funkciu. Na prvom mieste by takým úradom mala byť generálna prokuratúra, NKÚ a úrad verejného ochrancu práv. To sú ústavné orgány, kde by stranická moc mala ruky vzdialiť a tieto úrady by mali plniť úlohu pre všeobecný verejný záujem, nie pre stranický záujem, ani nie pre koaličný záujem. A samozrejme tým pádom ani nie pre výlučne vládny záujem. Je to štátny záujem, pre ktorý máme zakotvené v ústave tieto dôležité demokratické inštitúcie. Na záver by som chcel navrhnúť do uznesenia, aby ste podporili myšlienku, aby do uznesenia, okrem toho, že berie na vedomie, bolo zahrnuté aj to, že odporúča vláde zriadiť kapitolu v rozpočte 2017, ako aj na ďalšie roky, týkajúce sa úradu verejného ochrancu práv, s cieľom postupne zvýšiť výdaje na tento neveľký úrad, tak, aby budúci rok, neveľký tam nemusíte, prosím, zaznamenávať, na tento úrad, tak, aby budúci rok sa zvýšili oproti roku 2016 o 30%. Ak by sme takýmto skromným spôsobom pomáhali naplňať víziu Úradu verejného ochrancu práv aj počas ďalších rokov, tak by sme, domnievam sa, umožnili úradu plniť celý rad úloh, že je tam kompetentná a silná ochrankyňa verejných práv, to nám pani Dubovcová preukázala aj svojou správou, za ktorú jej ďakujem.